sa ideme venovať montáži tohto výfuku. Je v dosť zaneprázdnenom stave, idem ho nahodiť. Mal som ho tu, ale ako môžete vidieť, ho vytrhalo. Proste vibrácie motora tomu nerobia dobre. Moje je na moc mäkkých silných blokoch. Tak som sa rozhodol, že to spravím cez pletenie, tak hotovo. Hej, tu mám toto. Teda ako to sem bachnem, navárim, hej. Nič ako to budem musieť vymysleť, no. A tak proste idem sa s tým baviť. No sa mi podarilo trafiť presne ten istý priemer. Je to z Charana, Volkswagen Charan. Hej, Volkswagen Charan, to bol som mi dá, že? Proste Charan, hej, neviem aké to presne, presne tá koncernovka bola. No priemer vypadá, že sadne úplne presne, takže kolienka mám Samarin, takže pôjde ako nič. Ja si idem zhodiť prírubu a idem to poopilovať. To mi trošku nevyšlo. Dobre, prírobka je tu. Teraz to tak musí vymyslieť, aby ten plynovec netrpel moc. Hej, najviac ideálne by to bolo takto, keby to bolo nejako. Sa obávam, keď to budeme takéto pohyby, že to skôr ten pletenec urve. No to je blbé, no. No, že pasovalo kratší, no len kratší nebol. A po nejakým takýmto oblom, keby to bolo, to by aj možno šlo. A výfuček by mal byť ako takto. Vyššie malinko. No, dobre, to pôjde. To skladí mi treba. Jedna, druhé. A za tým ten pletenec, kde som mu dal. Presne ten uhol mi nesedí, ako to chcem. Takto. Ako to nejako takto by to šlo na to. No, to bude pecka. To bude boj zavariť, ty kokos, sa hneď prepálilo. Zhruba takto nejako, no to bude pecka. Ale to je taká zatiaľ prvá podoba, ako by to mohlo zhruba byť. Výfuk nejako takto. Je to spletenec, len sa bojím, že to bude krútiť celé, ale vyskúšame, on tam není až taký veľký ten tóny, že by to chodilo hore dolu. Takže uvidíme, ako sa to prispôsobí. Ale na toto musím teraz vyrobiť prírubu. No, našiel som túto platňu aj s dierou. To bude super. Aj dve diery zhruba sedia, takže idem vymastiť. Dobre, príruba vyrobená, idem ju teda ako nasadiť a by som to obvaril a potom ostatok by som vypíril normálne. A to bude predsa len to bude lepšie, vystúženejšie, takže to bude podľa mňa ideálne. Dúfam, že to nebude robiť neplechu, bo ma porazí. Jednu rúru dám takto šuch. Ty brďa, to bude iná excelencia. Ty kakes. Tralalero, tralala. Presne mám na to materiál. Dobre, super. No nejako takto. Ty brďa, to normálne skoro aj sedí. Na to, aký som ja antitalent, tak to vypadá dosť fajn. No a použil by som pásovinu na spod a do stredu šrob jeden väčší a vybavené. Našiel som účko. Vypadá, že áno, presne vojde do toho. A to bude super vystúžené, to bude peckou održať, takže idem to poodbrusovať všetko a nameriame, odpílíme, zavaríme, vybavené, tralalero, tralala.
Vidíš to? Vidíš? Pekne mi to bude sedieť, tu si to podpilujem. A bude tak, že to príde tam naklonené. Daj som späť, vypadá to nejako takto. Hej, proste... Dúfam, že to bude fungovať. Mám taký pocit, že ono to bude natáčať, ono to bude pnúť, ale dúfam, že to nebude až také hrozné. Aj vyskúšame, uvidíme, keď tak kúpim o polovicu kratší ten pletenec a prerobím to ešte raz, zase taký pokus prvý. No a uvidíme, no ako to pôjde, len sa bojím, že toto pôjde veľmi ťažko zvládať, lebo to je tenký plech proste. Toto to pôjde v pohode a ono to už teraz bude lepšie. No tak, dúfam, že to bude stačiť. Ja to hlavne o túto tyčku obvarím ešte hodne, takže sa teším, idem pokračovať ďalej. Tu zapoľať toho rovna, to bude fajn. Ale ono teoreticky... No jasné, to bude presne. Dobre, ja trošku si to nakloním, ako mi treba. Možno by som to nechal aj tak, ako je. To je super. To odfotím schválne na telefón. Hej. Takto, že to bude malinko naklonené. To je podľa mňa úplne v pohode. No a toto je vlastne celá tá konštrukcia. Tyvo, toto je dobre masívne, ty kokos, dobre, fajn. Takže som to nejako posoplil. Nesúďte ma, nie som zvárač. A proste je to tenká rúra, ona sa zle zvára. To ja ešte obrúsim a tam, kde budú diery, tak tam to ešte... Tam, kde budú diery, tam to ešte bodnem, ale chcel by som to obrúsiť, nech to vypadá aspoň z tejto strany tak esteticky. Zo spodu to už ani nehovorím, tam je to hotová katastrofa. No, idem to prišrobovať, opa. Idem to tu šrobnúť. Tu dám šrob, ktorý som chcel 2 diery, 2 šroby dať. Najlepšie na ten imbus, kebyže nájdem ešte. Fuk, fuk. A bude to podľa mňa úplne bohate stačiť. Toto tiež. To keď sa strekne všetko čiernou, tak to bude podľa mňa topka. Toto tiež to je len tak obvarené. Ja to ešte zo spodu pováram, proste to popilujem. Zavarím, kde bude priestor, ono to bude držať ako tak. Keď to na tom výfuku, na tom motore ono vydržalo také vibrácie, tak toto musí vydržať jedno ako nič. Len sa bojím proste, keď sa to bude otáčať, aby to malo kde chodiť, no aby to bolo voľné. Jak nie, tak to budem musieť dať potom šrouby aj na tie pružiny, čo bývajú. Kúpiť oné tvrdé pružiny a nech to malinko v tom chodí, ono to nebude vadiť. Takže tak proste malý traktor sa proste furt vyvíja. Hej, nikdy to nebude proste ako továrenský traktor, hej. Furt to bude mať svoje muchy a tie muchy sa proste vylepšia, takže tak, nie je to sériový Japončík. Ale akože už to vypadá, no. To tie detaily sa dorobia a bude to tuto bejne no ňuňo. Aj, čo to? Čo sa robí? Deti. Čo, dobre bude, Amko? Poď to skonštatovať. Točíš video? No, bude na YouTube. To je zatiaľ len tak, a on to bude takto. Bude petelica, a tam to budú šľahať ohne. A ako to robí teraz? A neviem, ako? ešte som to neskúšal. Tak to pripevní najprv, vieš? To pripevniť a to dáš dáku výstupu? Toto už je tak, ako je, to už inak nebude. Ideálne, toto už je to pripevniť, že či toto dáš dáku výstup? Nie, to už je toto, už bude stačiť. Vieš? Len to tu hore, takto to drž. Tak? Tak, aby to nikde nešlo. Kokso, to tie uhlíkové vrtačky, to stojí za starú belu. Ahoj. Ahoj. Pán Boh, pomáhaj svaku. Hej? No nazdar. A to ty v novom chodíš? Ozaj, v novom som prišiel, no. Ty vole. No, mám taký stres z tých turistov, to je katastrofa. Jaký zase? No, včera tam bol môj požiar. What the fuck? Tak som kúpil pivo a čokoládu a večer po ním kúnim. Som bol, ale odišli akurát. Aha. No aj minútu predo mnou, tak to odišli, ako som išiel.
No. Komín je, drží. Akože toto bude celkom fajný systém, takto ako to je. Neviem prečo, aký dôvod vlastne k tomu bol, že som to tak spravil, ale to čo mi tu nesedí. Prečo ste na mňa nekričali, ty vole, že to je úplne na hovno. Že ja som vlastne túto celú platničku mal posunúť tam bližšie. To je totálne mimo. Chce sa to rozbrusovať celé. Aj, čo už. Haha, je ono. No dobre, takže mám to povarené z každej strany, zhruba obrúsené. Hej, tuto tiež obvarené, všetko, na to vypadá katastrofálne, ale bude to schovaté, tak je mi to jedno. Hej, proste nemám, som amatér so zváračkou, neviem zvárať. Hej, takže treba to brať na to ohľad. Idem to streknúť černou farbou celé a môžeme to namontovať a poriadne odskúšať. Hotovo. Vypadá to úplne extrémne dobre. Tento posmeral znam silikon, to utriem, ešte to odrežem, to tam nebude. No ako kamo. Není to úplne najkrajšie, hej, vidno, že to ide malinko šikmo. Ale na to, že som to robil ja, tak to je dosť v pohode. Hej. Takže akože ja som veľmi spokojný. Ideme dať soundcheck a ideme sa previesť. Uvidíme, ale iba to bude držať. Možno si budem si dať ešte jednu výstuhu, aby to nehľadalo dopredu, no, to sa podá. Úplne v pohode si myslím. Dobre, ideme do test drive dávať, ty drobný. Dobre, super.
Takže dúfam, že sa to podarilo. Teda podarilo sa to, niečo tu trepem. Úchyt krásny, nastriekaný. Pletenec vypadá, že funguje, to už je blato nasýkané, ale vypadá to fakt, že perfektne. Takže musíte uznať, že to vypadá úplne perfektne. No a tu som ešte pridal takto budíky, hej, pif pif. Otáčkomer, teplota vody a tu zo zadu tak nenápadne. Hej, lepenec, bumbac, vytlačené na tlačiarni. Vypadá to dobre, akože ja som spokojný. Ešte toto nastriekať na čierno a bude to pecka. Dobre, tak sa majte a čaute.